vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš jeden všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Velebíme ťa, Bože. Ty posílaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radostne hlásali Kristovo evanjelium. Velebíme ťa, Bože. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvojich služobníkov a Tvoje služobnice. Veď si ich vo viere cirkvi povolal práve znovu narodenia, aby mali život večný skrze Krista, nášho Pána. Milí rodičia, krstní rodičia, priniesli ste tieto deti na krst. Dobrý Pán im dá v tejto sviatosti nový život. Deti sa znovu zrodia z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať tieto deti tak, aby sa v nich božský život stále zvelaďoval. Chráňte ich pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v neho verí cirkev. V tejto viere sa deťom udeluje krst. Teraz sme pristúpili. Zriekam aj všetkých jeho skutkov. Zriekam aj všetkých jeho pokušení. Zriekam. Veríte v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. My všetci sme teraz spolu s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby vaše deti boli pokrstené v tejto viere? Amen. Prosím, teraz nasleduje samotný úkon krstu, pristúpim ku každému dieťatku. Až keď pristúpim, nahnete hlavičku dolu, nožičky zdvihneme vyššie. Medzi tým ešte uvoľnite čiapočky obidvoje deťom úplne dolu. Lukáš, Marek, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Poď z pravej strany.
Pán Boh daroval históriu, náš všetko z jeho rúk. On nám zrozil hniezdo a krásu mora a lúk. Tak ťažšie neusmievať